Jedí a chaluje frišké jedlá. Roky dozadu svíňa kapustá knedla. Dneska vypadá jak to, čo zjedla. Do ten bordel nežere, je pre ňu sedla. Sedí na prdeli, kúka reality show. Tupe buchty s turbo problémami a ich pity show. Chcela by to mať doma, telo bohyne a manekína, ktorý sa správa jak somár. Chce, aby sa za ňou otačali chlapi a medzi sebou tane súťažili do ju lapy. Chce, aby jej tvorili jak paničke. Sníva o tom s kamoškami pri cike a kávičke. No zistila, že to není rajský ostrov. Nepôjde to hneď, treba treť a pohnúť kostrov. Že musí byť kamoška s fit loptou. Že nestačí deň a treba makať celý rok. Lenže makať sa je nechce a tak premýšľa. Jak to dosiahnuť tak, aby utrpeniu predišla. Je lenivá a aktivita z nej nelezie. Naposledy športovala za Marie Terezie. Jak dosiahnuť, aby boli zo mňa nadržaní. Nepôjde to, keď mám celulitidu aj za ušami. Nepáči sa mi to, no nechcem tak ostať. Vysadím stravu, alebo si to nechám odsať. No dovtedy chce byť ako jej vzory. Nejde to hneď a tak sa aspoň oblečie jak oni. Nedrbe sa s tým a bere to vo veľkom. Štekle leginy a trblietavé tielko.